V rámci projektu detskej atletiky sa konalo podujatie Bavme deti športom na základnej škole Sibírska. Jedná sa o súťaž, ktorú organizuje Slovenský atletický zväz. Dnešné podujatie je konkrétne finálovým kolom, ale tie školy sa tu dostali výberom. To znamená, predtým sa museli absolvovať 3 kola, ktoré boli vlastne postupové. Deti sa vyberajú na základe učiteľov, či už na základe nejakej určitej výkonnosti toho dieťaťa, prípadne nejakej určitej schopnosti pretekať. Takže je to na učiteľoch, čo si vlastne vybrali ako družstvo, s tým, že družstva pozostávajú zo 4 dievčat, 4 chlapcov, 1., 2., 3., 4. ročníka. Je to na nich, ako si to poskladali. V podstate bolo to na báze toho, aby jednotlivé tie deti si prišli odsúťažiť. Jednotlivé disciplíny pozostávali ako skok do diaľky štafetovou formou, prekážkový beh, takisto mali skok cez švihadlo, prekážkovú drahú formula a posledná disciplína bol hod medicimbalom. Do tohto finále sa prebojovali školy Bajkalská, Sibírska, Mirka Nešpora, Kúpeľná, Šmeralova, Československej armády a Katolícka spojená škola svätého Mikuláša. Mesto Prešov sa spolupodieľalo na tejto akcii zabezpečením bezplatného prenájmu telocvične. Práve s atletikou treba začať úplne od malá. A toto je veľká možnosť nakoniec nielen pre deti si zašportovať, ale aj pre učiteľov vidieť doma ako talent. Talent či úsilie bolo badať pri záverečnej disciplíne, ktorou bol vytrvalostný beh. Súťažiaci museli zvládnuť počas behu aj presúvať loptičky. Dohľad nad pravidlami mali študenti Prešovskej univerzity, ktorá je spoluorganizátorom tohto podujatia. Študenti tu zastávajú pozíciu rozhodcov na jednotlivých stanovišťach, na jednotlivých súťažiach, a to hlavne kvôli tomu, že my ako fakulta im vieme dať teoretické základy, ale tú prax potrebujú ešte získavať aj priamo v teréne, takže tu si práve naplňajú tú svoju praktickú časť výučby. Sú to študenti odboru šport a zdravie, ktorý je práve zameraný na to, aby sme vytvárali odborníkov, ktorí sa budú starať o jedincov alebo o skupiny ľudí v tej komerčnej sfére. Posilňovne, centra voľného času a podobné organizácie. Každý, kto sa zúčastnil, určite vyhral. Do spravodajsky si zhrnieme, že na 3. mieste skončili žiaci základnej školy Mirka Nešpora. Strieborné medaily na svoje hrude dostali športovci z domácej základnej školy Sibírska. A z celkového víťazstva sa tešili deti zo spojenej katolíckej školy svätého Mikuláša. Séria pretekov Bavme deti športom je dnešným dňom ukončená len čisto pre základné školy, avšak atletické škôlky, ktoré si môžu zriadiť aj jednotlivé základné školy, pokračuje ďalej v sérii pretekov tzv. Detskej PTS-ky a detskej štafetovej ligy. To znamená, že dávam týmto aj podnet základným školám, že je tu možnosť získať aj tú sadu jednotlivých tých pomôcok, čo ste mohli vidieť, a zapojiť sa do tej ďalšej série tých súťaží. Takže treba si len pozrieť možnosti a ponuky Slovenského atletického zväzu, čo ponúka pre základné školy, ale určite môžu pokračovať ďalej. Kráľovna športu v rámci Prešova sa nadýchla pre novú éru detskej atletiky organizovanej Slovenským zväzom atletiky.